hop, tip, tip. Emotional przeciw bólu. Na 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 na. Jono, jeszcze raz. Na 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 na. Sekcje bunelarki. Na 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 na. Na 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 na. Life is life. Na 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 na. Bez bólu. Life is life. Na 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 na. Life is life. Na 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 na. Výborne, vidno, že ktorí dostali aj pusu, sa zajtra vidia na kožnom. Nie, som musel túto dámu vyboskávať, lebo vieš, ako má perfektnú reštauráciu. Ona tam také varí, také delikatesy. Hej, ja som minule tam bol na kávu, mi dala kávu a potom sa vracela a sa pýta, to kto vylal to tú kávu na zemu, ktorým taká slabá bola, že sama spadla. No ale oni fakt, nebudem menovať, že v ktorom meste, ale oni majú aj slimačiu pašteku. No, normálne by si neverili, mešajú tam aj bravčovinu, no. A ja sa pýtam, jakom pomere, tam je hotoreli jedna k jednej, jedna šlivíňa, jeden slímak. Nie, ale si videl tam hore, jak sme boli, aký vyhľaduje, tak jak vidno, nie? Sú tu naozaj krásne ženy, že by som si takový zabuchnul. Len je to mi nejde do hlavy, tam je taká pani s chlapčekom a ona je na samotke, kúkaj tam hore. Pani, vy ste na čierno? Bo keď hej, tá poďte ku nám. Aj my tu na čarno. No, dobre. Ona sa hraje s mobilom. Nie, ale naozaj tam z vrchu je taký pohľad, že som vedel, že sú tu krásne ženy a ja sebe normálne neznám vybrať, lebo sú tu aj také štíhlejšie ženy, aj také trošku, že aj pri sebe čo trošku.
Bo dneska som tu normálne prišiel a jedna sa ma pýta, ty máš rád slaninu? Ja hovorím, ja milujem slaninu. A ona mi hovorí, som celá tvoja. No. Nie, ale ja si neznám vybrať dneska, jak ťažko nájsť frajerku, nie? No hej. Poprvé je ťažko nájsť frajerku, bo minule som sedel s priateľkou v reštaurácii a ja hovorím, povedz mi dačo, čo mi rozbuší srdce. A ona mi hovorí, akurát ti do dverí vošla manželka. Dneska je ťažko nájsť si frajerku, lebo veľmi ťažko, lebo ti vysvetlím, niekedy dievčatá vedeli variť, ako ich mámky nevarili, vypekali, no a dneska pijú, jak ich otcovia. Nie, ale môj kamarát si hľadá už 3 mesiace no ale či sa mu páči, alebo nie, toto dám. Rovno na cymbal. Toto, že je horúco, mi nevadí, ale tretíkrát ma dačo hryzlo. Manželka poslala svedomie. Ale dneska je ťažko si nájsť priateľku, lebo môj kamarát si hľadá 3 mesiace, priateľku asi nevie nájsť. Prišiel domov s blondínou, jeho mamke sa nepáčila, tá ju vyhodila, no. Prišiel s černou vlasou, jeho mamke sa nepáčila, tá ju vyhodila. Prišiel domov s kučeravou, ryšavou, jeho mamke sa nepáčila, tá ju vyhodila. Prišiel za mnou, hovorí, ja si neviem nejakú nájsť, bo máme sa žiadna nepáči, poraď mi, čo mám robiť? Tak hovorím, nájdi si presne takú istú, jak tvoja mama, vybavené, no. Včera som ho stretol a sa pýtam, no čo, našiel si dajakú? A on hovorí, našiel som presne takú istú, jak moja mama. A ja hovorím, a jak to dopadlo? Otec ju vyhodil, no. Ale mám ešte kamaráta, ty hraj. Normálne. A tie si nevie nájsť, ani ja si takedy neviem vybrať, či takú pološtihlu, alebo takú polomliečnú. Ja som čítal, že najlepšie sú to tie nízkotučné. A minule som bol za svojím dedom Bonda, čo prežil a som pýtam, jaká je lepšia žena? Taká štihla, alebo taká trošku pri sebe? Tam mi hovorí, lepšie je plávať na vlnoch, jak sa rozbiť na skalo.